než namieríš na pupok. Neboj sa. Vyfarbí ju celú. Hej. Ale asi nie čierny, No ako je na žlto vyfarbiť? tak prerušovaný. Šrafy. Co si pomyslia o tebe? Dochádza Ja už som vyšielka kurva dávno. Moment. No boha, dávaj. Nie. Dávaj. Snaží sa. A počkaj, Že tu, takto že tu? šrafy. Nie, to sa vydrží. Počkaj tam, ešte tu nekoď. Čaute. Mám to niečo napísať rýchlo. Nie. Kokos. Počkaj, a niečo napíšem. Nie. Vidíš, aspoň. Hotovo. Už môžete. Ukaž sa. Otoč hlavu. Z druhej strany. Počkaj,